Nachádzame sa v Banskom meste Prievidza, kde by sme vám radi predstavili naše nákladné vozne RES. Jedná sa o plošinový štvornápravový podvozkový nákladný vozeň. Vozeň je určený na prepravu kusových zásielok a objemných dlhých predmetov, ktorých preprava nevyžaduje krytý priestor a ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Vozeň je na oboch čelách vybavený sklopnou čelnou stenou o výške 52 cm a dvomi klanicami. Na oboch stranách vozňa je umiestnených 8 sklopných bočných stien o výške 52 cm a 8 sklopných klaníc o výške 130 cm. Vozeň je vybavený drevenou podlahou o hrúbke 5 cm. S hmotnosťou necelých 24 tón dokáže vozeň prepraviť až 56 tón materiálu. Posadením GPS jednotiek sme plne digitalizovali i flotilu vozňov RES, vďaka čomu máme neustály prehľad o polohe a aktuálnom stave.